Myšlienky hodné šírenia, alebo inak hlavomorňa na Kežmarskom hrade. Druhý ročník konferencie TEDx spúšťajú jej organizátori už 13. septembra. Načerpať tak inšpiráciu vďaka zaujímavým rečníkom môžete už čoskoro a osobne. Hlavomorňa na Kežmarskom hrade. Presne takýto názov predstavili organizátori známej konferencie TEDx Kežmarku. Už minulý rok v júni sme usporiadali prvý ročník konferencie TEDx Kežmarok. Tento rok to bude druhý ročník, síce už nie v tom pôvodnom termíne júnovom, ale v septembrovom, 13. septembra v sobotu v priestoroch Kežmarského hradu, v podkrovných priestoroch. Tam vystúpi v popoludňajších hodinách postupne 10 zaujímavých rečníkov, ktorí prinesú do Kežmarku viacero inovatívnych tém. Občiansky aktivizmus, hydrológia, art design, etnológia, umenie, ale i šport. Inšpiratívnych tém bude oveľa viac a zúčastniť sa môže ktokoľvek. Funguje to cez registráciu. Registrácia účastníkov cez našu internetovú stránku www.tedxkezmarok.sk alebo potom aj offline registrácia v miestnom knihkupectve. No a ani tento rok nebudú chýbať i sprievodné podujatia. Okrem samotných vystúpení rečníkov je už od dopoludňa od 10. hodiny bude otvorené nádvorie, kde bude sprievodný program. Bude tam napríklad čitáreň knihkupectva. V tamojších stánkoch napríklad bude mať stánok aj občianske združenie Kežmarská chata. Chýba vám inšpirácia? Tak skúste TEDx už 13. septembra na Kežmarskom hrade. Ako posunúť seba či svoje okolie vpred? Tak aj o tom je TEDx. V tohtoročnej hlavomorni na Kežmarskom hrade sa nebude čoho báť. Myšlienky hodné šírenia totiž nebolia. Aj v druhom ročníku konferencie TEDx bude reč o inšpirácii. Rečníkov je 10 a registrácia je ešte stále otvorená. Tá je buď online na našej internetovej stránke www.tedxkezmarok.sk, offline v knihkupectve Alter Ego sa môžu ľudia zaregistrovať, ak idú okolo a majú záujem. Ľudia sa nemajú čoho báť. TEDx je populárna konferencia. Ani toho slova konferencia sa ľudia nemusia báť. Nie je to žiadne únavné počúvanie nejakých dlhých referátov. Sú to jednoducho krátke, atraktívne a dynamické príspevky týchto rečníkov, ktoré zaujmú širokú verejnosť od mladých cez strednú generáciu až po tých starších. Konferencia sa bude konať v podkrovných priestoroch hradu, na ňu sa treba registrovať, ale na nádvorí bude sprievodný program, na ktorý majú prístup voľní všetci, už od tej 10. dopoludňa až do večerných hodín do skončenia celého podujatia. Neunavíme ich tu. Sice budeme moriť hlavy, ale báť sa nemusia, určite ich nevyšťavíme. Morenie hlav myšlienkami už 13. septembra na Kežmarskom hrade. Z každého rožka troška. Aj tak by sa dalo opísať podujatie TEDx, známe aj ako hlavomorňa. No a kým sa na hrade morili hlavy inšpiráciou, na jeho nádvorí čakal návštevníkov bohatý sprievodný program. Výnimočné témy ako aj ľudia, tiež mnoho priateľských gest. Ináč tomu ani nemohlo byť po prednáške výtvarníčky, ktorá sa na nej v súčasnosti zameriava aj profesionálne. Pokiaľ sa chcem venovať umeniu, robím umenie také, ktoré súvisí priamo s mojím životom. Takisto aj tie priateľské gesta robím kvôli tomu, lebo mi chýbali priatelia. Slovné spojenie, priateľské gesto, gesta už možno dnes znie tak trošku ako klišé. Aký je možno váš recept? Taká všímavosť a empatickosť. Ja si myslím, že to musí každého hneď napadnúť, keď sa díva na človeka, ktorý niečo rieši. Všetky tie prednášky, ktoré dnes odzneli, boli ladené v takom pozitívnom duchu. A takisto aj vaša prednáška. Vy ste motorista. Musí byť motorista optimistom, alebo patrí to k nemu? Motorista musí byť optimista vždy, pretože keď si sadá do auta a je bežný človek, tak musí ísť s tým optimizmom a jazdiť, že dojde do toho cieľa. Ste Kežmarčan, ale pracujete pre svetoznámu firmu N-Sport World Team. Splnil sa mi sen, sám neviem ako. Naozaj je to zaujímavé. Mne už keď sa nejaký iný taký sen väčší nesplní, vôbec sa nič nestane, pretože mne sa už splnil. Kreativita, ale tiež reálny nadhľad nechýbali ani rečníkom, no ani organizátorom, ktorí stáli za ich výberom. Sú to témy populárne, že nejde o to, že je to nejaká konferencia, kde sa používa výkladový slovník, ale je to cielené na všetkých ľudí od 12 do 99. Jedinú cieľovku máme, ľudia s otvorenou myslou. No a bez hudobného programu by to nešlo. Ma veľmi oslobodzuje, nepoznám žiadne iné slobodnejšie médium. Ona pôsobí nielen blahodárne pozitívne, nielen fyzicky, ale naozaj psychicky, somaticky. My sme vlastne z kráľovnej a z krásnej princeznej dneska urobili ľahkú ženu. My sme ju vlastne zredukovali na čosi, čo je často vulgárne,
a čo považujeme za to, že je to top. A nemá to vlastne žiadnu estetickú, ani umeleckú, ani žiadnu inú, len komerčnú hodnotu. Tam hlavne ide, aby sme tu ľuďom, kežmarčanom ukázali veci, ktoré môžu využiť aj oni. Buď ich budú inšpirovať tí ľudia, alebo sú to témy, ktoré sú aplikovateľné aj na Kežmarok. Preto sa hovorilo aj o environmentálnej bezpečnosti a tiež boji proti povodniam. Za niekoľko desaťročí sa rozvinul systém, ktorý v podstate nútil ľudí sa zbavovať čo najrýchlejšie tzv. Tej božej vody, dažďovej vody, a vlastne sme ju kanalizovali a teraz zistíme, že krajina vysychá, potom prídu náraz privalové dažde, ktoré spôsobia katastrofu. Takisto v Kežmarčane majú problémy so záplavami. Dá sa s tým niečo robiť? Mám dobre zmapovanú práve Ľubickú dolinu, lebo som si dal tú námahu po katastrofálnych záplavách v auguste 2010. Treba odstraňovať problém povodní priamo na mieste, to znamená zvyšovanie vododržnosti kapacity, opravovať poškodenú krajinu, robiť odrážky na cestách, robiť zasakávacie pásy, robiť aj hrádzky v tých iniciálnych štádiách vlastne suchých roklín a popri tom vlastne nechávať viacej vody v krajine a ako sa hovorí, že vodou proti vode je možné byť viacej úspešnejší, keď udržíme vodu v krajine.